Dobrý deň, prajem. Vážený pán Mikoško, dovol, aby sme si odozdali od pána predsedu list, v ktorom overil svoju kandidatúru na funkciu prezidenta Slovenskej republiky, kde si splnil podmienku podľa ústavy. A tu máš sprievodný list s nejakými pokynmi a samozrejme chceme ti popriať úspešnú kandidatúru a všetko dobré. Nech sa páči. Vážený pán riaditeľ odboru, veľmi to vážim, lebo nás viaže viac ako len táto kandidatúra, pretože 20 rokov spolupráce, tak to odložím to ty oznamuješ a samozrejme... Všetko dobre sa vykonalo, takisto za celú komisiu, ktorá predatávala a kontrolovala Pán vaše predseda petičného výboru, odpovedáme na petíciu, spojíme aj výsledky petície, naozaj treba pochváliť. Veľmi. Treba pochváliť kolegyne, že taká petícia, ktorá bola daná, môžete prísť pozrieť, je málo ktorá, kde zo 19 000 bolo... 19 796 podpisov bolo pravoplatných 19 218, takže len 570. A to boli také maličkosti, že kde chýbal podpis. Kde nejaké číslo domu si mal 10, kde si to ako nepostreli. No čiže pre vás vyplývajú ešte ďalšie úlohy, tam máte veci, čiže pani predsedovi vlády odovzdať dve mená predsedovi vlády, dve mená kandidátov do ústrednej volebnej komisie. Predpokladá sa, že ústredná volebná komisia bude zriadená 14. februára, v tom termíne 35 dní predtým, taký termín, čiže čo najskôr napísať môže, že podľa tohoto paragrafu tie mená by už to on mal.